Už sme povedali, kto je našim hosťom, Bruno, alebo inak aj Braňo. Bruno Ciberej, aby to bolo úplne jasné, je to človek, ktorý je momentálne supervízorom show Československo má talent. Pozdravujeme ťa, Bruno, ahoj. Dobré ráno všetkým, ešte raz. Vieš povedať, akí ľudia pracujú zo štábu na tomto projekte, ktorých by sme mohli poznať z nejakých iných relácií a programov? Tak ja myslím, že ten najdôležitejší, tá hlava, je režisér, Jeffo Minaži, ktorého poznáte z režie mnohých veľkých televíznych programov, ale napríklad aj o odovzdávania cien OTO, že sú tie výročné televízne ceny, ktoré pripravuje taktiež s kreatívnou producentkou pani Kronerovou. Nevedel ste na meno prísť. Adrianou, áno. A oni spolupracujú aj na tomto programe. A za českú stranu je tam ešte Simona Matásková, ktorá spolupracuje dlhodobo s Honzom Krausom v Čechách na jeho talk show. No a momentálne je aj tu ako za českú stranu za tú castingovú časť. No a potom tam máme porodcov, ktorých som už spomínal menovite, poznáme, a samozrejme moderátorov, ktorí sú známi. No počkaj, Pizza poznáme a ten druhý to je... Jakub Prachaš. Povedz niečo o ňom. Z veľmi takej zaujímavej českej divadelnej a hereckej rodiny a jeho dokonca starý otec bol hercom v takých starých čierno-bielých českých filmoch. On momentálne... Už zvukových? No teraz čo ja viem. Asi hej. Ale už áno, lebo zase je to mladý človek, on je tuším ročník 83, takže mladší ako my všetci tuto dokopy. Aj Truhlíka počítam. A čo sa týka Jakuba, tak on je nielen hercom, lebo taktiež študuje herectvo, ale je aj hudobníkom z kapely Nightwork, ktorá je veľmi obľúbená v Čechách. Je tam ešte aj Vojta Dyk a oni robia veľmi zaujímavé čísla. Oni mali takú pesničku Sem Gay. Áno, ktorú potom použili vlastne aj na Otovi, ale ako nie ich nápad. Dobre, takže toto všetko poznáme. To sú tie mená. Áno, čoho je veľa v rámci tých talentov? Talentov nikdy nie je dosť. Ale dobre, ale akého typu? Kedy si už tí porodcovia povedia, že zase? Tancujú, hip-hopujú, čo robia? Čoho je dosť? Ja myslím, že tanečníkov máme dosť a rôznych štýlov. Ja som prekvapený tento rok, že prišlo veľa ľudí, ktorí stepujú a dokonca veľmi dobre na majstrovskej úrovni, a to celosvetovo, v rôznych kategóriách vekových, takže to ma prekvapilo. Mňa zaujalo aj to, že ten Michael Jackson rezonuje nielen v upútavke na show Československo má talent, ale zároveň aj na tých castingoch ho bolo dosť. A v rôznych podobách. Či to už boli starší ľudia, ktorí ho spievali, alebo tancovali, alebo jednoducho tancovali na jeho hity niečo iné. Veľa imitátorov, hej. Nejakým spôsobom sa stal, a nielen imitátori, speváci, ktorí si vybrali práve jeho pesničku, čo myslím nie je jednoduché zaspievať, alebo ľudia, ktorí sa prišli a len obliekli, tak, alebo zrazu v tanečnej zostave boli 3 kroky, ktoré náramne pripomínali Michaela Jacksona. Takže tá jeho smrť minuloročná nejak zanechala veľkú stopu na tých ľuďoch a myslím, že za ten rok mnohí začali nejakým spôsobom viac vnímať to, čo robil a čo dal svetu. Aj veľa detí teraz z vlastnej skúsenosti. Čo mi príde, áno, z vlastnej skúsenosti musíš aj ty potvrdiť, lebo však aj ty robíš na týchto talentových súťažiach. Že tie deti, ktoré ani nemuseli tušiť ešte, kto bol Michael Jackson, tak veľmi začali tušiť. Alebo tušili len viac menej také divné informácie o ňom z rôznych súdnych sporov, takže... Tak už sa ho neboja, no tak. No už samozrejme neohrozuje nikoho, hej? To bolo celkom jasné, takže ďakujeme. Ale ďakujeme sa, že si to povedal, lebo akože... Máme rôznych poslucháčov, presne vieš. Tak. A tí, ktorí jednoducho ako nemajú ten talent, tak si im to vysvetlil. Dobre. A ak máte talent, tak ste možno práve boli už aj na castingu Česko, no? Najmladšia účastnička mala 3 roky, najstarší 84, ako to bolo u vás? Vieš čo... 2,5 a 90. Áno, presne tak. A zomrel nám priamo na pódiu. Wow, super, konečne nejaká tá pravá emócia, už sa teším. Konečne pravá emócia v televízii, to je dôležité. 8 hodín 41 minút, počúvate rannú show Fan Rádia, našim hosťom je Bruno. A nepostúpil ten človek však? Postúpil. Zaujímavé, čo ukáže v ďalšom kole. 8.41, počúvate Fan Rádio a Bruno je supervízor Československo má talent.